Septembrové číslo časopisu Magická žena vám prináša exkluzívny rozhovor s Marcelou Macou Vilhanovou. Poradíme vám, ako sa naštartovať po lete a čo robiť, keď ste v práci vyhoreli. Odhalíme vám jesennú výzbroj pre krásu v podobe hrozná a liečivé účinky svetla. Tak neváhajte a pošlite SMS v tvare NZ, medzera 9, medzera celé meno a adresa na číslo 8844 a časopis vám bude doručený priamo do poštovej schránky. V ponuke poloročné i ročné predplatné viac na www.magickazena.sk.